No, Harry sa, naozaj ti tie šaty veľmi pristanú. Sú krásne. Však chlapci. Hej. Vidíš? Ďakujem. To hovorila. Mala by si chodiť takto oblečená častejšie. Však Charlie. Charlie, ty máš nejaké záľuby? Mám. Na aké? Kreslím lietadla. Naozaj? Ty vieš kresliť? Nie. Mohol by som si dať ešte jedno pivko? Je jasné. Samozrejme, dáte si ešte niekto niečo, Larisa? Nie, ďakujem, ja si nič neprosím. Charlie? Nie, ďakujem. Nie, tak len to. Jasné, Emilko, spoľahni sa, považuj za vybavené, dobre, nezavádzaj. No, tak pánstvo, dopijeme, dobre, a záverečná. Aká záverečná, veď sme len teraz pred chvíľou prišli. Ja by som si dal ešte jedno to pivko. No nie, žiadne pivko nebude, dobre, dostal som príkaz od vedenia. Toto tu dnes, hej, bude akože uzavretá spoločnosť, privátny žúr. Ale on si robí srandu, ja ho poznám, určite nie je to tak. Viktore, nerobím, myslím to vážne, no musím to tu dať skúštičko do pucu a vy mi tu zavádzate. No nezavádzaj. Hele, veď... Sergej, veď daj nám stôl, tam v rohu. A nebudeš vedieť ani, že sme tu. No, vidíš. Neprajú si tu nikoho cudzieho. Dobre, no tak už choďte, nech vás nemusím vyhadzovať. A teraz kam pôjdeme? No, veď dáť si domov, keď nám tu ani malé pivko už nenalejú, tak hej. Ty, nemôžeme ísť domov. Čo, Arisa?